A neporovnávať sa, lebo fakt to porovnávanie ťa ešte viacej demotivuje. Právené smoothičko proteínové na 20 minút. Je to freaking epic, ktoré práve pridávam na Hero Hero. Máme ten chit-chatík a let's go! Yeah! O to dôvod viacej, že keď chceš zažiť padel event, proste sa musíš prísť. Celkom ťažko sa mi stávalo. Ale dneska večer ideme hrať padel. Čaute, Paťkin blok. Tak dobre, vyzerá to takto. Vítaj vo vlogu číslo 15. Keďže som úplne zabudla natočiť intro, tak sa k vám prihovorím aspoň takto cez mikrofón počas toho, ako ideme dávať sobotný ranný workout. Vítajte v mojom YouTube kanáli, ak si ešte nesubscribol, subscribni, ja som Move by Pet a ideme trénovať na Hyrox. Takže začíname samozrejme poriadnym warm-upom, teraz som začala aj s kiergom a potom postupujem na cvičenie alebo trénovanie core stability, takže robím tieto kettlebell arches, alebo ako sa to volá, ani neviem, ale to nevadí. Minulé aj v predchádzajúcom vlogu si videl tento cvik, čo mi Anička vlastne ukazovala a moc mi to nešlo, takže sa to snažím zlepšovať. Potom ideme na výpady vpred s 20-kilovým vrecom. V podstate tento celý workout, čo robím, tak bol aj v minulom vlogu, pretože mám 3 naplánované Hyrox workouty a 4. je viac menej hocičo, čo chcem zlepšovať a toto sú presne veci, ktoré chcem zlepšovať. Potom ideme trénovať výbušnú sílu, toto mne robí naozaj problém. A tým chcem povedať aj pre každého z vás, že keď robíte niečo nové, bude to iný štýl tréningu alebo nejaká nová aktivita, nový šport a nie ste hneď v tom dobrí, nenechajte sa demotivovať, proste snažte sa, show up a try harder and harder a it's gonna be worth it in the end, trust me. Taktiež ja sa akože nebojím niekedy úplne, že suck at something, keď robím vo fitku niečo nové, čo som predtým nerobila a pliometria a výbušné sily očividne nie je moja silná stránka. Takže tiež som otvorená tomu, aby som sa to učila, aby som vyzerala zase úplne ako začiatočník a je to úplne v poriadku. Pretože každý z nás máme úplne iný cieľ. Nemôžeme judgeovať niekoho, tréning sa na neho pozriete za 5 sekúnd a už ste zjudgeovali, že oh my god, prečo hen to vôbec nevie, a keď človek naozaj nevie, že koľkatýkrát to vôbec v živote robí. Potom som si išla potrénovať troška tlaky na ramená s veľkou oskou. Tento cvik ja mám strašne rada a úplne taká funny situácia sa mi stala, že som si myslela, že teda idem cvičiť drepy a až som sa tak schovala pod tú tyč, až potom som zase na sebe zasmiala, že čo robím, však ja idem robiť predsa tlaky na ramena. Takže to bolo také funny. No a potom zakončila som to tricep extenziou. Nemohla som tráviť vo fitku moc dlho času, pretože sme museli organizačne sa venovať padel eventu, ako aj vidíš na začiatku warm-upu som proste bola na telefóne, pretože nás čaká v nedeľu padel event, takže som sa tam snažila nezdržiavať. Nazdarek, no sme doma, práve som vyložila pračku, dala som si sprchu a ideme si robiť protein shake. Spravím si také smoothičko skôr a späť ešte k workoutu, nech sa vyjadrím. Takže workout overall was fine, akože cítim, že kondične sa to trošilinka zlepšuje, síce veľmi pomalým krokom, ale troška sa to zlepšuje. Čo som rada. Po mne fakt také, že silové veci nemá probléma, ale proste kondičné, alebo že tá pliometria, je to namáhavé a celkovo také na centrálnu nervovú sústavu a sa musí sústrediť človek. No, ale akože pomaličky sa teda zlepšujeme, takže I'm staying positive. Dáme si teraz teda smoothičko. Čo ešte chcem povedať k tomu tréningu, fakt chcem teraz na sebe, že extrémne zamakať. Som veľmi proud, že som dneska išla, lebo fakt som mala, že všelijaké myšlienky ráno, že proste nechce sa mi. A to som sa tak, nie že negatívne zobudila, ale proste urobila som chybu, že som sa pozrela hneď prvé na telefón a samozrejme, že som išla na Instagram a proste zase comparison, negative thoughts a not doing enough a takéto všetko sa mi to proste šírilo hlavou a úplne som bola taká znechutená a fakt sa mi nechcelo ísť cvičiť, ale povedala som si, že proste idem. Že cítim sa viacej taká namotivovanejšia,
vnútorne som taká viacej akože energized, necítim sa tak úplne letargicky. Takže good. Fakt, akože mne čo pomáha vždy, aj keď stále hovorím don't compare, proste aj ja to robím. Je to podľa mňa prirodzená reakcia človeka. Netreba sa za to teraz akože tváriť, že I don't compare, lebo akože je to cool. Není to cool proste. Všetci to robíme, hej, všetci to robíme, ale niekto to skrýva a niekto je o tom honest. Ja som sa rozhodla, že ja budem proste o tom honest. A všetko to, čo coachujem baby, vlastne coachujem aj seba. Proste je to tak, ja som tiež len normálny human being. A som ukážková a tiež mám svoje ups and downs. A čo teda mne pomáha, je ísť sa hýbať, pustiť si hudbu dobrú, vidieť seba, proste sa, akože bude to znieť divne, ale proste svaly, alebo proste moju postavu, keď je, že you know, tak to mňa motivuje a proste hudba a fakt si byť úplne vo svojej zóne, fokusovať na seba a neporovnávať sa, lebo fakt to porovnávanie ťa ešte viacej demotivuje, ako motivuje. Nehľadáš nikdy inšpiráciu, proste vždy si všetko urobíš aj tak podľa seba, podľa toho, ako to ty cítiš, takže nepotrebuješ stráviť teraz hodinu scrollovania na Instagrame na inšpiráciu, lebo je to veľakrát viacej negatívne kvôli tej comparison ako pozitívne. Teraz budem robiť hluk, takže I'm sorry. No, máme spravené smoothiečko proteínové. Vieš, ochutnáme hneď. Také kyslé z toho lesného ovocia, ale dobré. Ideme si preliať toto smoothiečko, idem si sadnúť za notebook, idem spraviť všetko, čo mám, pretože predsa už len je za 11 hodín. And we have to catch up! Lots of things to do. Idem si ešte rýchlo prečítať túto žltú knižku na 20 minút, vždy si dám timer na hodinky, príško čítať a väčšinou sa snažím do obeda prečítať tých 20 minút, lebo ja proste po obede sa už potom neviem donútiť, už proste ten deň sa tak sklzne, že I can't. Troška tu máme bordelík, ale that's organized chaos. Pár vecí sa zvrtlo, odkedy sme sa videli naposledy. Bola tu teraz Izzy, riešili sme ešte veci na event, dala som jej darčeky a všetky veci, ktoré budú v darčekových taškách. Sme proste riešili organizačné veci, takže teším sa na zajtra, bude to freaking epic. Máme že brutálne darčeky, pardon, som že ja žlúto, že ja nemôžem hrať ani vyhrať prvé miesto, vyhrať tie darčeky. But anyways, nevadí, we are doing it for you and for Timmy, takže it's okay. Medzi tým ešte taktiež, čo som robila, čo som riešila, veci na content, musím ísť ešte teraz nejaké reelska dorobiť rýchlo a potom dneska otrasné počasie úplne, že katastrofa, prší, hrozné, extrémne demotivujúce. Idem teda dokončiť rýchlo to reelsko. Takže konečne už aj idem rozštartovať moje Hero Hero, keďže som ho začala, potom bola, že extrémna stopka, ja sa vždy priznám, ja tu neviem klamať, no proste bola stopka, pretože riešili sa také administratívne veci, ktoré viacej hovorím vo videu, ktoré práve pridávam na Hero Hero. Takže keď si ho budeš chcieť pozrieť, určite si ho pozri. Title je Vždy ráno nescrolluj Instagram, ak chceš mať pozitívny deň. Naozaj tam chcem zdieľať také veci, že ktoré sa aj mne dejú v živote, také mindset shifty, alebo čo mi príde, že tým babám naozaj dokáže pomôcť. Teda keď sa chceš pridať, určite sa pridaj. Môj account na Hero Hero sa volá MVP Social Club, pretože chcem tam prioritne budovať komunitu, ktorá sa volá vlastne MVP Social Club. A Hero Hero moje stojí fakt, že len 4 €, podľa mňa veľmi symbolická cena. Chcem teda viacej šerovať moju High Works Journey, tréningy, aké mám, knowledge, že čo, koľko, prečo robím, ako to robím technicky, na čo si dávať pozor, aký je môj cieľ tým cvikom. Takže ja mám ich len tak všeobecne tuto, možno začnem aj opisovať, že ktorý cvik mám rada, ktorý nie. You know, proste musí byť niečo viacej na tom Hero Hero a presne to tam bude. Takže keď chceš vedieť, určite choď tam, pretože sa viacej dozvieš. Či už o mne, alebo o mojom trénovaní, alebo o mojej strave. Ešte aj nejaké osobné veci, ktoré by som možno tuto vo vlogu, alebo možno na Instagrame nepovedala. You never know.
Tuto máme ten chit-chatík a taktiež čo akože zatiaľ sa nachádza na tom profile, hovorím zatiaľ je to biedička, ešte to ideme rozbehnúť a vybombovať. A sú rôzne meal snacky, ktoré sú moje obľúbené a nejaké high protein, tréningy, ktoré sú vysvetľované s mojím voiceoverom, ktoré vlastne robím na videu a taktiež celý walkthrough toho workoutu. Niekedy sa aj ja ponáhľam, nebude. Lebo ty keď drepuješ, tak si už síce viem ísť tak nízko, ale aby bolo pre mňa bezpečné ísť. No, takže takéto šmakociny sú tu vlastne moje experiences, moje rady. Takže toto je ďalší walkthrough tréning, ktoré sme mali, všetky detaily, čo ja reálne dvíham na tých strojoch alebo free weights a toto sme mali welcome videjko. Takže je to pre mňa niečo nové. Reálne nemám nikoho Hyrox. Ja už o Hyroxe snívam, rozprávam stále. Nemám nikoho hero, takže any advices are welcome, že čo tam proste má byť. Ja idem teraz tak, že freestylovať a zisťovať, že čo sa vám páči, čo sa vám nepáči a proste uvidíme, kam sa to dotiahne, ako sa to zlepší. Som úplne ready zlepšiť všetko. Takže tak. Hello girls, je Sunday morning, samozrejme, že ideme na Run for Girls o 9:00 v nedeľu. Prosím pekne, chaos. Kajka došla. Chaos, ráno som sa zobudila normálne stresne z tohto eventu, ale dúfam, že teda všetko stihnem načas spraviť, načas nachystať, načas zariadiť a zorganizovať, pretože včera sme boli teda na Easy, na rodkovej oslave, bolo úplne, že mega super, my sme išli asi o polnoci, alebo tak o polnoci som išla spať. Teším sa na dnešný ten eventík, máme veľa ľudí zahlásených a čím viacej ľudí, tým viacej stresu, ale nie. Akože ja sa mega teším, ale je to určite aj zodpovednosť, takže dúfam, že vám budem schopná nejako niečo natočiť na túto kameru, aj keď budem pravdepodobne, že full on organization mode, ale snad niečo sa mi podarí natočiť. Keď tak niekoho zaučelujem, že proste natáčaj. Keď tak môjho manžela, lebo ten príde o 4:00, takže mu poviem, že aspoň nech niečo natočí. Ale teraz ideme teda bežkať, ideme spraviť 4 km, máme tu už Kajku, čakáme ešte tuším, že na Lauriku, ak príde. Uvidíme, či ešte niekto príde, ak nie, no tak proste jedem na to. Autumn vibe is vibing. Let's go! Kajuša, čo hovoríš na tento beh? Dneska máš podľa mňa ligový výkon. Dneska normálne som ňou prekecala. Bez prestávočky. Takže this is what I mean. Keď chodíš pravidelne, tak sa hneď zlepšíš. Poď, ešte vydrž. Nezastavuj. I see you girls. Yes, je to tady. Finish line. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yes. OK guys, som späť z behu, z nakupovania potravín a som tu, osprchovala som sa, najedla som sa a ideme sa pustiť do toho. Mám 1,5 hodiny a musím nachystať pizza slimáky, musím nachystať slané mafiny a musím nachystať humus poháriky so zeleninou. Takže nemám čas kecať, ideme hneď na to. Let's go, OK? Ešte si dám citronádu. A musíme ísť rýchlo na to. OK, let's go. Berieme pretlak, rozbili sme si to cesto. Máme ho teda potrieť týmto.
že vraj tenká vrstva. Ja som normálne troška akože maturovala v tom obchode, lebo všade som tam videla len pasírované rajčiny. A ja že, počkajte, čo to není pretlak, že proste that's not what I need. A potom bol úplne schovaný tento pretlak dole. Dám tam ešte viacej, doprajem im. Rúru som už dal zohriať. Tu máme bazálku. Pokračujeme. Máme chorizo salamové. Asi takto to mám naukladať, fakt, že neviem. Toto bude ako pizza pepperoni. Už mi napípala toto trúba. Si musím pohnúť. Ale so far it's looking nice, right? Suggests in each case that here I'm thinking that I'm eating, but I'm not eating well-being as well as our emotional, mental well-being. Is to like you're going to regurgitate, and there's no reason except that looking nice. You're walking down the street and the phone called the body, and you can't explain. I say, wait, these are just words. You know, this is going to sound silly. Mouthful. So it's short. Horses don't eat meat. Correct. And no, horses don't eat meat. It would just be a natural response, but it would be wrong, at least to other people. You know, for somebody that maybe was, could you give a couple examples of what this might look like day to day in someone's life? You've already said, well, who said that? Who's that? Crying bloody murder. You're 5 or 6, shouting or jumping. We think we can't do it, and people have it all wrong. It's challenging. And the problem is that I think we've confused. I make everything a game. Let me give you an example of this. It's going to be so silly. I don't know. And only then can you reap the rewards of being part of the activity. But you know, making it sound like in this place, not Hollywood because I couldn't afford it. It was just habit. Right? And then you're watching television shows. It's exciting now, but have no meaning. You're looking at shapes. I'm like, is that an eye or my age? Is that what? Or what is that J or G? Yeah, I them is all. I don't know if I want to like. There's and so. Toto je actually sranda, toto rozstieranie. No, ešte máme hodinu, gone. A ešte musím stihnúť spraviť, prosím pekne, mafiny a ten humus. Things that bothered me is when people have cancer and then the cancer spend another few days in the hospital. The people who think they look cute. Why or even worse from the moment before that engages. I do think that we often try to combat the negative when people over. Idem na tie mafiny. Most line of all of it is that everything can be changed. People, as I do a lot of research, as you know, with older. What I like about that framing is obsessing over the things that you think were mistakes or flaws, and that's super powerful. Takže máme tak. What I want you to do, we'll talk about stress in a minute. And so what happens is you'll try that now last year. Where you're stressing about the stressor, it's not going to have its same effect. You know, I live my life this way. I'm very confident. I'll find a way for that to be actually mindful immediately. Yeah, especially somebody's like completely over. Som inak rozšľahať tie vajce, ja som hlúpa troška, ale nevadí. Thank you for watching and listening all the way to the take everything that Dr. Langer taught us to. Okay, let's take your collar off. It's not something destructive with it. The books were surprised. That's right. I'm so excited that you're here and I'm so Kikinko, povedz nám, how was the second paddle event? Tento druhý padelový event zase prekonal naše očakávania. Bol o ďalší level lepší, či už občerstvením, účasťou, kvalitou zápasov. Bolo to neskutočne super, výborná atmosféra, super sme sa zabavili, pokecali, ponetworkovali a pomohli dobrej veci. Výherkyňa. Je to zapnuté. Druhé miesto. Áno, je to zapnuté. Bola som tu prvýkrát, ale bolo to super. Musím fakt zhodnotiť, že kvalita eventu a padelu ide hore. Ako hodnotíš svoj padelový výkon? Som prekvapená, že som sa teda umiestnila, ale zároveň som rada, že na tom nie som tak zle, ale stále je čo zlepšovať. Ja som bohužiaľ naozaj počas proste eventu zase nestihala normálne, že natáčať, takže vlog bude zase ukratený od tejto padel event, o to dôvod viacej, že keď chceš zažiť padel event, proste sa musíš prísť. a teda no, Izzy, prenechávam ti slovo, povedz tvoje pocity, feelingy, očakávania, splnené, nesplnené. Ideš. Toto podľa mňa išlo, že o 100-krát lepšie, čo sa týka všetkého. Organizácie, miesta, že celá hala bola a všetko, paradička, jahodička, jak sa hovorí, všetci mali skvelú náladu, všetci hrali dostatočne dosť. Chceli síce ešte viac, ale my, že ukludneme sa. Takže si spravili, viete čo? Vymysleli si to tak, že idú zajtra zase hrať, tak si už rezervovali niektorí kurty. A toto je presne to, čo sme chceli dosiahnuť, aby aj tí začiatočníci, ktorí to nikdy nehrali, ktorí to o tom počuli, že toto je nejaký teraz trendový šport a podobne, že všetci to hrajú, tak proste to sme chceli spraviť, aby ľudia sa spoznali, aby sa šport chytil.
Aby hlavne za tým všetkým týmy, no. som bola ja ako Titan Goat a ty ako Move by Pet. Presne tak a hlavne sme teda pomohli aj tými zase, čo nás mega teší. Takže ja som tiež veľmi, veľmi spoko so všetkým. Naozaj musím povedať, že podľa mňa organizačne to bolo tiež oveľa lepšie, keďže sme už boli tak ako tak ready. Ale akože myslím si, že každý si zahral dostatočne, možno nejaký úplne že prehajpený si chcú že dohrať zajtra. Hej. Ja napríklad idem tiež ešte zajtra hrať, takže sa tiež mega teším. A čo what else? Mali sme super darčeky. A ja som mala darčeky, ktoré máme tu dokonca výherkyňu 2. miesta vedľa nás Setka. Zakývaj. Čaute. Dobre. Ale ne, povedz niečo. Ono už hovorila. Tak nič. Jak si odsunula. Nič teda nebude hovoriť. To ma odsunuli už na ďalší event. Áno, presne tak. Waiting list for the next one. A čo to, no teda torta bola, akože to bolo extra, keďže Izzy mala včera narodky. Tak, presne. Čo som tiež chcela, že akože niečo zaznamenám na vlog, ale bohužiaľ zase sa nedalo. Proste ja som taká present in the moment, že niektoré momenty sa proste nestihnú natočiť, ale nevadí. Budúci event január 2026. Vianočný, alebo novoročný. Všetci, že nový rok, nový ja. Však na nový rok všetci budú mať predsavzatie, chcem schodnúť. Že nech je všetko vybukované cez víkendy. Netrisni ho teraz. Alebo iný šport? Iný šport? Dáme? Skúsime? Čo by sme skúsili? Nie, badminton nie. Xbox? Koho? Čo? Xbox? X-Bionic. Jak Xbox? Čo, plávať? Behať na atletike. Ale radšej Ešte by som sa ja utopila. To skôr, to sa mi viac ľúbi to behanie. Business vybavený. No, takže... Alebo píšte nám dole do komentárov, aký šport by ste chceli, aby sme na budúce. Presne tak. Zastrašovali. Namotivovali. No. Idem teraz, musím zrekonvalescencovať moju kuchynu, keďže ste videli, ako som ja všetko pripravovala. Takže normálne som natáčala vlog, jak som všetko pripravovala. 50-minútové video tam mám. Zhorená kamera, už som jej vypla, už som jej vybila všetko. Takže vidíme sa sometime next time. For us, good job. Dobré ránečko. Celkom ťažko sa mi stávalo, alebo aj vstáva. Máme od rána tréningy, takže dorobíme si raňajčky, vypijeme kávičku, napíšeme si diary time a pôjdeme. Mal som teraz siločku, čiže mali sme 2 tréningy ráno, ako som prišla do fitka. A teraz som mala 1-hodinový gap, tak som sa išla prejsť von. Dala som si káveju v rohu, majú tam mega dobrú kávu. Ak ste neboli ešte v Bratislave, choďte do rohu. Je mega dobrá káva. A ideme naspäť, pretože máme ďalší tréning. A potom ideme papať domov. A upratovať ešte po včerajšom evente. A uvidíme what's next, ale dneska večer ideme hrať padel, tak sa teším konečne po 2 mesiacoch, som zvedavá, ako to pôjde. No guys, mali sme ešte posledné 3 tréningy a idem hrať padel, idem si kúpiť ešte nejaký snack, niečo, čo si dám teraz papať. No zobrala som si, že cottage cheese paprika, že grillovaná paprika a rožok. Idem to zjesť, dúfam, že to bude dobré. Ak ste chutnali, dajte lajčik. Dáme taste test. Ideme si dať autový taste testík
tohto rožku a sojového rožku, pozor na to. Ja som myslela, že to je lanový, ale je to, že sojový. Takže ideme si ho dať. Interesting to vonia. Dúfam, že mi nebude z toho ťažko hlavne. Poďme rýchlo, ja sa ponáhľam. Dobre, mám. Ale mám plastovú, nevadí už kašľať. Mám tam určite ešte jednu aj neplastovú, ale kašľať bude táto. Chili je lepší. Dobre, no. No, olivová večera to není. Ešte musíme aj pridať Rusko. Ako prvé musíme sa naladiť s nejakým dobrým playlistom, ako druhé dáme si warm-up. Ja sa warm-upujem kľudne 10-15, niekedy aj 20 minút, pretože warm-upu. Prvé nás čakajú glute bridge. Glute bridge je jeden z tých mojich obľúbených cvičení, tak... Najviac nenávidím, keď musím opravovať captions. Proste AI. Just read it correctly. Čauky! Idem na to. Robino? Dobre? Čaute. Čakaj. Teraz ja utekám za ostatnými. Na to! Dobre? Strašne mi to dáme. Zožať. Trošku viac života. Tak daj! Ja to viac dám. života, poď! Ničenej! No, takto sa to robí a môžu začať. Čaute, Paťkin blog. Iba vám poviem to, že došla som sem iba tak, že idem pozerať, lebo slečna, natáčam ti onej kúsok do vlogu, teda nepočula ma, nevadí. Ale došla som sem ako takýto diváčik, lebo dosť ma baví na tomto celom, že keďže toto pôjde do vlogu padelového eventu, takže chcem povedať to, že sem som došla kvôli tomu, že sú tu ľudia z nášho padelového eventu, ktorí sa tak nahypili našim padel eventom, že normálne v ten istý deň si išli buknúť kurt na druhý deň, čo je dneska pondelok. Takže this is what I like and this is what sme chceli z toho, aby sme ľudí, ktorí niekedy nehrali, alebo teda hrali si, niektorí sa tvária, alebo to párkrát iba o tom počuli, tak proste, že išli do toho. Takže amazing! Ty! Ty kokos, kámo! To si bereme! Na event, no! Wow. Ešte to nejedalo. Tak ďakujeme veľmi pekne. Povedz niečo do videa. Nič. Dobrý deň, nie je ani ránečko, vôbec nie je ránečko, lebo je 2 hodiny za chvíľku, útorok. A idem vás takto len rýchlo privítať, pretože idem sa chystať, ideme do fitka s Aničkou, odcvičiť si ďalší Hyrox tréning. A ja už som doteraz vlastne strihala vlog, ktorý pridávam dnes, teda z padel eventu vlog 15. A chcem vám dať ešte tam aj tento tréning, šupnem tam, mám to na 35 minút zatiaľ ten vlog, takže môžem si dovoliť, že tam ešte šupneme niečo 5 minút navyše. A budete mať vlastne toľko aktivity, že 2 tréningy, padel event, padel play a ešte aj run. Takže budete mať dosť aktivity, dokonca 5 rôznych aktivít, aby tento vlog nebol o niečo nudnejšie, pretože viem, že počas toho padel eventu som toho moc nenatočila, lebo bola som naozaj že extrémne busy a proste nedalo sa, fakt. Dneska chcem pridávať na Hero Hero aj mobility video, mobilitu, ktorú si ja väčšinou robievam pred tréningom, neviem, či už dneska ju stihnem. Možno nie, ale aj keď nie, akože nevadí. Toto mám prečo vysypané. Dobre, necháme tak. Ideme si vyskúšať dať tento Energy z Prozisu. Musím si troška pomôcť, lebo musím si ešte natankovať.
A tento flavor som ešte nemala, to je tropical flavor. No a ideme makať, ideme cvičiť na Hyrox. Jo. Cítim sa celkom fajn, ale úprimne včera po tom padeli som bola naozaj, že strašne ma boleli kolena. Normálne moje telo si už odvyklo od takejto padelovej záťaže, lebo tam proste beháš, stále ideš do protipohybu, brzdíš, meníš smer. Takže je to náročné na telo a telo si akože rýchlo odvykne. Dobre, let's go! Shaky, shaky, shaky a vidíme sa v gyme. Vlog sme v gyme zase s našou opäť krásnou Aničenkou a ideme makať. Máme len hodinu, she's busy, I'm busy s strihaním tohto, takže let's go. Takže minúta on, minúta on, minúta on stier, minúta on. Anička nám hľadá činky. Ale nejde ti to. Teda akože ja mám také úplne ťažké nohy. 2 minúty. Takže pôjdeme ešte raz. Začneme.
prišla domov, idem si spraviť ešte snack, grécky jogurt, mandarinka, čučoriedky a oriešky možno si tam šupnem a pôjdem doeditovať vlog. Ale padli mi oči na brownie crisps, ktoré sú, predpokladám, z mači, áno, ktoré doniesla Nikolasova mamina z Japonska, takže ideme si dať ich taste test. To by honest, už som mala jeden kusoček a je to fakt dobré, vyzerá to takto. Z druhej strany. A je to vážne dobré. Veľké šmekosiny majú v tom Japonsku. Ňam. Takže ak pôjdeš do Japonska, kúp si toto. Je to very good. Posledne a idem robiť ten snack. No takže čas sa s vami rozlúčiť v tomto vlogu. Dúfam, že sa vám teda zase páčil. Ak áno, prosím ťa, nezabudni mi dať odber, pretože mám taký malý cieľ, že do konca roka by som chcela mať 100 odoberateľov a veľmi ma to potešilo, zároveň veľmi motivovalo proste robiť lepšie, tvorivejšie vlogy. Nezabudni si teda zapnúť aj upozornenia, pretože ako som spomínala, ak si ešte nepochytila, že budúci týždeň v útorok letíme za manželom na Bali, takže to budú že brutálne vlogy, videá, content, všetko. Neviem, ako budem postovať, uvidíme, ako to budem zvládať, ale určite sa budem snažiť vyplodiť z toho kontentu čo najviac. Spravila som si teda ešte snečík, ja sa idem pekne log in a idem vám spraviť tento vlog, aby ste ho dneska o 7 mali na YouTube. Tak zatiaľ majte sa krásne, užívajte si celý týždeň, hoci kedy, keď toto pozeráš a vidíme sa čoskoro.